Dobre, nazdar deti. Evo tu sme znovu v tomto týždni. Dnes je 9.12. a my sme mali nahlásenú písomnú prácu pre 15.12. Znamená, máme 6 dní predtým času, aby sme sa pripravovali. Vlastne, aby sa nahlásil. Povinní sme aspoň 5 dní nahlásiť skôr, hoci vy ste to vedeli ešte skôr, ale ste možno aj zabudli. Dobre, koľkokoľvek je toto možno trápne pre vás, že ešte aj písomnú, ale máme aj dobré správy. Ajde, ak vidíme takto. Znamená, nahlásená písomná bola ešte skôr, medzi tým stála sa táto zmena, ako sa stála v rozvrhu, čak, že polročie sa skrátilo. Takže to bude už aj pred samým koncom, možno, že už známky budú musieť byť aj uzavreté idúci týždeň. Tak môže sa stáť, že táto známka vôbec nebude vplývať na váš úspech. Ale na nejaký spôsob by som chcel využiť túto situáciu, aby sme spravili takto, že túto písomnú budeme robiť a že ak by nám tá známka niečo pomohla, mohli by sme ju využiť, alebo si náme ako nejaký joker a potom, keď to bude na čím, tak tú známku môžeme použiť. Lebo budete mať ešte známku z aktivite, znamená, to budú asi 4 známky. Ak niekto nemá doteraz 3 a z aktivitou 4, tak bude musieť ešte nejakú známku dostať. Ale túto písomnú ja vidím ako jednu možnosť, že môžeme dostať dobrú známku, lebo budete vidieť písomná ľahká, nič nové, len to, čo bolo na kontrolnej, aj troštička znamená o mnohoholníku, ale to bude ľahké, to vám ukážem, znamená teraz na tejto príprave. Znamená, prípravu plánujeme 2 dní, aby sme robili a piatok ešte troška zopakovať niečo, znamená, to bude čiastka prípravy, znamená, nič nové do konca týždňa vám nedávam, nejaké domáce nemáte z matematiky, znamená, len opakujeme toto, čo máme, nemusíte sa trápiť, čo sa týka matematiky. Dal som vám prípravu do materiálu, tam nájdete si tam, kde sú školské práce, tak budete vidieť, máte tam materiál, nie ste povinní čak riešiť ani zásoby naspäť, znamená z matematiky do konca týždňa nemáte nič, nejaké záväzky, len tie domáce, ktoré som vám dal tam, do piatku čak. Znamená, tam máte ešte nejaké domáce, to si spravte. To bude vplývať na aktivitu. Znamená, ešte raz opakujem, máme nahlásenú písomnú za 15.12. Budeme vidieť, čo spravíme s tou známkou, či ju vôbec aj zapíšeme, či nie. Ešte nie som si istý, či budem mať času to zapísať. Nemohol som nahlásiť skôr, lebo v ostatnom momente sa zmenilo všetko, ale písomná bude ľahká, budete vidieť teraz, keď budem robiť prípravu, ukážem vám znovu všetko, také príklady budú a máte šancu dostať dobrú známku, ktorú môžeme využiť aj v druhom pôročí, ak budeme chcieť. Znamená, verím, že všetci sa zdoláte toto. Dobre, ajde, ideme sa dať, čo vravia Slováci, do toho, tak vidíme, ako to vyzerá. Znamená, ja som túto písomnú, takúto, ako čo ju teraz vidíte, vyfotil a dal som vám ju tam, kde sú školské práce, tak si nájdete. A teraz ideme radom, znamená od 1. do 4. vlastne budeme len prvé 2 úlohy dnes a 3. a 4. zajtra, aby nebolo preveľa, ale budete vidieť, znamená všetko to, teraz vám bude také známe, že poviete, toto je ľahké. Dobre, ajde, ak vidíme. Znamená, prvá úloha bude porovnaj a daj znamienko menšie, väčšie, alebo rovná sa. Dobre, znamená, čo na čím tu použiť? Na čím použiť vlastnosti mocním, vlastne tie pravidlá, ktoré sme mali na chameričák, pekne urobené a vykvačené. Teraz vy to máte pri sebe, vy môžete sa pozrieť na to, nemôžem vám zabrániť čak. Znamená, troška je to tak nešikovné, že môžete mať všetky vzorce pri sebe, ja tu nemôžem nič, ale verím, že cieľ je, aby sme sa nacvičili to a že keď máte aj vzorce pri sebe, ak viete ich použiť, nebude nejaký problém. Aj potom, keď tie vzorce nebudete mať. No ak vidíme, ako toto porovnáme. Znamená, už sme sa naučili, že nemôžeme mocniny tak porovnať, ak nemáme istý základ. Musíme mať istý základ. Máme tu na istý základ. Vidíte, že máme úlohy A, B. Znamená, tá prvá úloha pod A navyky bude za tú nižšiu známku, 2, 3 a úloha pod B bude za vyššiu známku, čo znamená, že
Úlohu pod B robíte za vyššiu známku, ale musíte urobiť aj úlohu pod A. Znamená, nemôžem teraz povedať úlohu pod A nerobíte, pretože máme málo príkladov a máte 45 minút, máte všetky možnosti pri sebe, aby ste to riešili. Znamená, za vyššiu známku musíte úlohy aj A, aj B a za nižšiu známku asi bude stačiť len úlohy pod A. Dobre, ajde, ak vidíme takto. Vieme použiť toto pravidlo, čak, keď máme 2 na 3 a ešte na 6. Evo pravidlo hovorí, že to bude potom 2 na 3 krát 6. A 3 krát 6 je 18, znamená 2 na 18. A tu už sme sa naučili čak, ako sa používa toto pravidlo tiež. Môžete si pozrieť tam, kde sú pravidlá pre mocniny. Znamená, všetky mocniny na mocniny sa násobia vlastne exponenty. Čak, a máme 2 na 2 krát 2 je 4 krát 5 20. Znamená, máme 2 na 18 a aj 2 na 20 porovnať. Samozrejme, toto je väčšie. Čím je exponent väčší, znamená, tu môžeme dať toto znamienko. Dobre? Také príklady znamená, môžete čakať. Znamená, v tejto prvej úlohe máme aj 3 príklady, čo neznamená nič zlé. Čak, znamená, môžete dostať len viac bodov. Ideme ďalej. Znamená 5 na 2 a na 3. Znamená 2 krát 3. 5 na 6. A tu máme 25 na 2. Vidíme, že nemáme istý základ. Musíme sa spamätať, že 25 môžeme napísať ako 5 krát 5, alebo to je 5 na 2. Znamená, môžeme zapísať, že 25 je 5 na 2. Ale potom nezabudnite, máme aj túto na druhú, aj túto ešte na druhú, znamená, musíme prepísať obidve. Raz, aj druhý raz. Znamená, tu sa nesmiete zmýliť, koľko raz to máme, čak. Môžete ďalej, ak chcete si tu voľako označiť, že to bude 5 na 2 krát 2 krát 2. Čo dostaneme tu? Znamená, keď vynásobíme 2 krát 2 je 4, krát 2 je 8. Znamená, tu máme 5 na 8. Čo bude väčšie, samozrejme, ak ešte Petorku ponásobíme 2 raz, sami so sebou bude viac ako 5 na 6. Čak? Znamená, toto bude väčšie, môžeme dať toto znamienko. Dobre, znamená, tu dajte pozor. Isto aj pod C, znamená, tu na čím dať pozor, že ajde, ak urobíme prvú ľavú stranu, 2 na 2 a na 3. Čak? Tu budeme mať 2 na 6 zasek. Neviem, prečo sa tu to opakuje. To boli príklady za cvičbu. Ja som nehľadil, že je isté číslo. A 8 môžeme napísať ako 2 krát 2 krát 2. Čak 2 krát 2 je 4 krát 2 je 8. Alebo 2 na 3. Čo tu máme? Znamená 8 bude 2 na 3. Aj potom máme tu ešte na druhú. Aj máme ešte na prvú. Hoci tu jedničku ani by sme nemuseli mať. Tak to bude 2 na 3 krát 2 krát 1, alebo to bude tiež 2 na 6. Znamená, máme rovnaké výrazy z ľavej a z pravej strany. Dobre, znamená, také príklady ste mali na kontrolnej. Ak budete chcieť, ja vám postavím ešte nejaké materiály čak na cvičenie a to vám pomôže, aby ste sa pripravili. Znamená, to bude prvá úloha na písomnej. Druhá úloha, použiť vlastnosti mocním. Dobre, znamená podobné niečo, to, čo bolo aj na kontrolnej, s tým, že máme úlohu s číslami, máme úlohu, kde nemáme čísla, čak a možno troška ešte viac členov. Ale ak vidíme, prvú úlohu pod A. 3 na 3 krát 9 lomené 27. Tu už sa žiada, že by ste na voľaký spôsob vedeli vypátrať, že aha, máme 9, máme 27, znamená, všetko to sa môže deliť s 3. Vieme, že 9 sa môže napísať ako 3 krát 3, alebo 3 na druhú, a 27 môžeme napísať ako 9 krát 3, a 9 môžeme ako 3 krát 3, aj potom ešte máme jednu trojku, znamená, to je 3 na 3. Čak. Znamená, na taký spôsob si to napíšete a potom dostanete nasledovné 3 na 3 krát, namiesto 9 píšeme 3 na 2
a 27 je 3 na tretiu. A teraz v tomto prípade je veľmi ľahké, čak, ja som možno dal túto úlohu takú ľahkú, možno, že tu namiesto 27 bude niečo iné, možno 81 alebo nejaké iné číslo, ktoré sa dá z 3 podeliť. Teraz podľa pravidla mohli by ste aj skrátiť, čak, tak aj tak, ale ja urobím inak, znamená, ak by tu nebolo isté číslo, podľa pravidla malo byť takto. Znamená 3 na tretiu a tu máme 3 na druhú, tu sa spočíta dvojka a keďže je táto trojka, kde je 3 na tretiu pod zlomkovou čiarou, tu budeme mať, znamená teraz očitávanie minus 3. Čak? Dobre, vidíme, že plus 3 aj minus 3 sa skráti, aj zostane len 3 na druhú, alebo v tomto prípade tu bude 9. Dobre, znamená, tento príklad môže sa stáť, že vypočítate do konca a možno, že bude nejaké číslo, ktoré netreba vynásobiť do konca. V každom prípade ja som ho teraz napísal. Tak vidíme v úlohy pod B, čo bude. Znamená, používame pravidlá, čak A na druhú, P na tretiu, to bude A na 2 krát 3, krát A na minus štvrtú. A tuto máme A krát A na druhú, môžeme napísať takto A krát 1 plus 2. Čak? S tým, že toto teraz som nemusel také dlhé napísať. Opa. Znamená, ideme sem. Aj napíšeme takto, že tu máme A na 6 krát A na minus 4 a tu máme A na 3. Dobre, teraz môžeme použiť pravidlo, že tu bude A na 6 plus minus 4, čak? A máme A na tretiu pod zlomkovou čiarou, znamená, tu bude ešte minus 3. Dobre, znamená, dostaneme A na 6 minus 4 minus 3. Minus 4 a minus 3 dáva minus 7, čak? A na 6 minus 7, alebo A na minus 1, čo by bolo 1 lomené A na 1, alebo len tak môžete nechať. Dobre, znamená, urobil som 2 príklady a pretože vás nechcem veľmi zaťažovať, nechcel som urobiť ani ťažké, ani veľa, ale také príklady, aby ste sa spamätali. Znamená, spróbujte aj sami troška precvičiť. Ja vám ešte dám nejaké úlohy, čak, do konca týždňa, znamená piatok, aby ste cez víkend cvičili, ale vidíte, ja myslím, že toto sme už toľko zdolali, že nám nebude vôbec ťažké. Dobre, ak máte otázky, opýtajte sa a 3. a 4. úlohu budeme riešovať zajtra. Dobre, za teraz toľko odo mňa. Ja vás